Dúfam, že Hanka už je hore. Alebo ide dnes na 2 hodinu? Hanka, dnes nevstávaš? Ideš na 2 hodinu? Nejdem. Nejdeš na 2 hodinu? Musíš okamžite vstať, prídeš veľmi neskoro do školy. Mama, prečo si ma nezobudila skôr? Teraz prídem neskoro. No veď som myslela, že nemáš 1. hodinu. Poď rýchlo sa nachystaj, nestrácajme čas. Nachystám ti 10. Šup. To nie je možné. Ak prídem neskoro, dostanem zápis do triednej knihy. To si nemôžem dovoliť. Teraz si musím dobre rozdeliť čas. Čo môžem vynechať a čo sa musí. Vecko musí byť. Zuby. Nemám čas. Umývala som si ich včera večer. To bude stačiť. Hej, Hanka. Čo je, MK? Nemám vôbec čas. Pozri, toto sa mi pokazilo. Zlepíš mi to. Mrzí ma to, MK. Teraz musím utekať do školy. Nevonia ti z pusy. Čo si neumýla zubky? Nie, nemám čas. Dám si žuvačku. Žuvačku? Dobrý nápad. Zlepím si to aj ja, žuvačko. Geniálne. No ja už bežím. Tu si, Hanka. Toto si môžeš zobrať. Mami, hoď mi to prosím rýchlo do ruksaka. Musím už utekať. Vážne. Dobre, Hanka. Máš naozaj všetko? Áno. Veď je obyčajný školský deň, čo by som si už len zabudla. Hlavu mám na krku, to je hlavné. Majte sa pekne. Ahoj, mami. Ahoj. V takom zhone by som si ja určite niečo zabudla. No ak Hanka teraz nepríde, ja odchádzam na vyučovanie. Kde len trčí. Aha, tam už beží, pozri. Si v poriadku? Bežala si? Babi, takto rýchlo som tu ešte nebola. Pred 20 minútami som sa len zobudila. Mia, a na čo máš tú tašku? Ideš po škole na plaváreň? To by bolo super, ale máme dnes telesnú. Čo si zabudla? Nie, v tej rýchlosti som si už zabudla. Nič tu nemám. Neboj, možno môžeš cvičiť aj v normálnom oblečení. Určite si to isto nevšimne učiteľ, aj ostatní ho zabúdajú ten úbor. No dobre, asi máte pravdu. Dúfam, že už to bude dnes len lepšie. Som popletená, čo máme vlastne za hodinu, Mia? Angličtinu? S tou kopou úloh. Nie, angličtine. Ja som myslela, že máme zemepis. Nič tu nemám. Ako prosím, dobre som počula? Nemáš tu žiadne veci, Hanka? Áno, zabudla som si doma veci. Mrzí ma to. Ospravedlnenie nestačí. Dostaneš zápis do triednej knihy. Kde je zasa triedna kniha? Kto ju mal priniesť? Ako to teraz zapíšem? Úplne som zabudla. Hneď idem pre ňu. No poprosím, aj ty dostaneš zápis. Áno, veď kto má na to všetko myslieť? Musím sa poponáhľať. A teraz rýchlo znovu na vyučovanie. Snáď nedostanem ten zápis a ja. Hej ty, stoj! Čo chcete? Nepoznám vás. Ty si v triede s tým dievčaťom, čo nosí to tričko s koňom a s tým dievčaťom na vozíku? Áno, prečo? Akú budete mať teraz hodinu? Povedz nám. Teraz budeme mať... teraz máme angličtinu, no a potom bude telesná. Super, paráda, spravíme to dnes. To je divné, čo chcú a na čo im je náš rozvrh. Čo je najdôležitejšie pravidlo v angličtine? He, she, is je vždy z it. Prepáčte, môžem vás na chvíľu vyrušiť, pani učiteľka? No keď to musí byť. Čo sa zasa deje? Deti, vaša pani učiteľka, telocvikárka, ochorela. Super, veci mi nebudú chýbať a bude voľná hodina. A ja som tu vliekla tie veci zbytočne. No teda. Netešte sa priskoro, budete mať zastupujúcu pani učiteľku. Nie. Ďakujem pekne. Dobre, nech sa vám ďalej učí. Už som preč. Hanka, čo má toto znamenať? Prepáčte, bola som sklamaná. Mám dnes veľmi zlý deň. Hanka má lekciu, konečne v tom nie som sama. Zo všetkých predmetov mám angličtinu najneradšej. Tá učiteľka mi ide totálne na nervy. Poďme na telesnú.
To bola jedna z najhorších hodín v mojom živote. Rýchlo, poďme. Čo si to povedala? Čo som to počula? Hanna Vrabcová, som sklamaná. Tá má uši všade. Poďme už. Dnes sa tu nikto neprezlieka, či ako? No a na čo by sme sa prezliekali? Tá učiteľka len zastupuje, nepozná naše športové oblečenie. Ja nemám chuť ani cvičiť, narazila som si dnes malíček. No dobre, tak ja sa prezlečiem kľudne aj jediná, to je jedno. Hej, Hani, ak chceš, mám tričko navyše. Nevedela som si ráno vybrať. Super, ďakujem, idem sa prezliecť. Jej, ďaká, tvoj outfit je fakt cool, ty máš nejaké nové veci? Áno, bola som s mamou nakupovať. Aj mne sa veľmi páčia. Určite to bude krásne v telocvični. Poďme, nech nezmeškáme. Ahojte, deti, ste pripravené? Dnes budem zastupovať vašu pani učiteľku. Vidíš to? Veď ona má plavky a nie úbor. Deti, dnes budeme posilňovať. Mám niečo špeciálne. Perfektné, šatňa je prázdna. Hej, zduchli. Tie budú čumieť, presne, bude im to fakt trápne. Toto je tričko tej blondíny určite. Tá s taškou chodí s ňou všade. Fú, tak dnes asi nebudem cvičiť s vami, vyzerá to fakt brutálne, toto nedám. Máš pravdu, Rebeka, ja už nevládzem. Hej, a kde máme veci? Tu som si dala tričko, ani moja taška tu nie je. Čo na mňa hľadíte, ako by som to bola ja? Veď som s vami bola na telesnej. No a okrem toho, prečo by niekto kradol vaše oblečenie, je strašné a bezcenné, na čo by niekomu bolo. Čo spravíme my a... Neviem, niekto nám tie veci ukradol. No ale ako sa sem dostal? Úprimne, Sonia, už si toho na mňa skúšala veľa. Od prvej triedy mi robíš zle. Isto si to bola ty. Kde je moje tričko? Nebola som to. Neobviňuj ma z toho. Ja som to tentoraz naozaj nebola. A veď mám aj alibi, bola som celý čas s vami na telesnej výchove. Cvičila som, zabudla si? Sonia, prestaň. Idem teraz do sprchy a keď sa vrátim, chcem mať svoje veci na mieste, rozumieš? Ako to mám spraviť? Neviem. Ja neviem, kde sú tie veci, idem do triedy. A ja idem do triedy, mám tam svoj ruksak. Super, dokonca sú stále v sprche. Tak môžeme im zobrať znovu niečo. Dobrý nápad. Mám aj tieto trička. Vezmeme im aj športové oblečenie. A ešte prídeme. Majú smolu. To nie je možné. Nemáme tu žiadne veci. Hrozné. To nám akože ukradli aj toto oblečenie? Pozri sa na to, nemôžeme ísť v spodnom prádle do triedy. To rozhodne nie. Čo spravíme? Netuším. Možno môže pani učiteľka zavolať našim rodičom, aby nám doniesli nejaké oblečenie. Alebo oni prídu pre nás, to je trapné, úplne trapné. Dobrý deň, prepáčte, mohli by ste nám pomôcť? Čo sa stalo, dievčatá? Hodina skončila, nemali ste ísť do triedy? Mali, chceli by sme. Áno, ale niekto nám ukradol oblečenie. Presne. A takto sa tam nemôžeme vrátiť, máme spodné prádlo. No toto, veď to sú Hanky na iné veci. Ako to, že sú tu v triede? Pani vrátnička, mohli by ste prosím zavolať do telocvične? Objavili sa už stratené veci Hanky a Mie. Moment, dievčatá, zvoní mi telefón. Že by tu niekto hral tú starú hru s oblečením, a to bolo už dávno. Dobrá správa, dievčatá, vaše oblečenie sa objavilo v triede. Vaša kamarátka Rebeka vám ho prinesie. Našťastie, chvála Bohu, no našťastie, pozri sa na nás, to by bol trapas, keby sme takto museli ísť do triedy, Inak Hanka, asi to nebola tá Sonia, veď bola naozaj celý čas pri nás. No a na čo by nám aj tie ďalšie veci potom brala? Myslím si, že to má dočinenia s tými dvojčkami. Možno máš pravdu. No ale tuším, to teraz naozaj prehnali. Čo ešte ďalšie sa nám len stane?